Dobrý deň, priatelia, ja som Jan Macinský a aktuálne sa nachádzame v Kalinkove, ktoré je len 17 minút od Bratislavy autom, alebo hodinu a štvrť na Korčuliach. Prečo to spomínam? Preto, lebo tu aktuálne máme jeden veľmi pekný pozemok na predaj o výmere 956 m². Poďme sa na ňo pozrieť. Pozemok sa nachádza už v zastávanom území a všade okolo sú vystavené domy. Čiže sa vyhnete stavenému ruchu a nie je to, ako keby ste bývali niekde v novovznikajúcej lokalite na okraji dediny. Vďaka tomu získate väčšie súkromie a bezpečnosť. K pozemku je prístup súkromnou cestou, na ktorej je právo prechodu a prejazdu. Pozemok má tvar písmena L. Možnú zastávanú plochu 30%, čiže viete zastávať až 286 m². Tu v prednej časti pozemku je zamýšľané miesto na parkovanie alebo garáž. Hneď za tým by bola ideálna časť pre stavbu domu a vzadu miesto na krásnu a priestranú záhradu. To, či už záhradu využijete na výstavbu bazénu, alebo to budete farmárčiť, to už nechám na vás. Aktuálne sa tu nachádzajú odrastené ovocné stromy. Čo sa týka obce Kalinkovo, nájdeme tu potraviny, materskú aj základnú školu. V okolí je viacero dobrých reštaurácií, či už v Dunajskej Lužnej alebo v Hamuliakove. Ak vás ponuka zaujala, zavolajte mi, napíšte, dohodneme sa na obliadke a prejdeme si bližšie detaily. Priatelia, tak ja idem opäť späť do Bratislavy.